Někoho Zábučkovec, Zámoravské Lieskovy nevidím. Takže pristupíme k vyhodnoteniu súťaže 11. ročníka o putovný podjavorinský pohár. Začneme kategóriou muži. Na 12. mieste sa skončil dobrovoľný hasičský zbor Topolecka s časom 26:18. Je tu někdo z Topoleckej? Asi nikdo. Na 11. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Bučkovec s časom 25:23. Na 10. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Bošáca s časom 23:98. Bošácu tu už tiež nemáme. Na 9. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Brzavka s časom 20:21. Aj ti nám už odišli. Na 8. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Zemianske Podhradie s časom 19:23. Na 7. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Babulicov Vrch s časom 17:10. Tí už odišli tiež na ďalšiu pohárovú súťaž do Bašovec. Na 6. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Ruskovce s časom 16:03. Aj tí už odišli. Na 5. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Cetuna s časom 15:96. No a pristupíme už teraz aspoň nejakým týmto pohárom, čo tu máme na stole. A na 4. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Prašník s časom 15:93. Tí odišli na súťaž do Prešoviec, takže tu nie sú, prídu si potom po cenu. Na 3. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Vrbové s časom 15:90. Tí už sú tiež preč. Ty si ani na ceny nepočkali. Na 2. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Jablonka s časom 15:84. No a máme prvé miesto s časom 15:81 skončil dobrovoľný hasičský zbor domáci pomaly za kopcom. Dobrovoľný hasičský zbor Hrubá Strana. Gratulujem kategórii mužov. Teraz pristupíme k kategóriu ženy. Na 5. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Bošáca. Ty už sú nieký. Na 4. mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Cetuna s časom 26:15. Ďakujem.
Na treťom mieste skončili ženy z dobrovoľného hasičského zboru z Vrbového s časom 24,74. Na druhom mieste skončili ženy z dobrovoľného hasičského zboru z Topoleckej s časom 24,38. A na prvom mieste s časom 23,08 skončili ženy z dobrovoľného hasičského zboru z Zemianskej Podradie. Gratulujem kategórii žien. A teraz pristúpime ešte tú staršiu kategóriu, kategórii muži na 35 rokov. Dnes sme tu mali 3 dobrovoľné hasičské zbory. A na treťom mieste skončil dobrovoľný hasičský zbor Žiharec s časom 68,87. S časom 24.51 skončil domáci dobrovoľný hasičský zbor Moravské Lieskové. No a na prvom mieste s časom 18,11 skončil dobrovoľný hasičský zbor Cetuna. No a už nám ostáva posledný, tento putovný podjavorínsky pohár, ktorý po 10 rokoch prvýkrát Smernica volo, že ho získa najlepšie družstvo s najlepším časom, ale vidím, že si ho dokonca obhájil dobrovoľný hasičský zbor Hrubá strana, ktorý ho vyhral aj minulý rok. Takže poprosím z druhej strany putovný podjavorínsky pohár. Gratulujem ešte raz dobrovoľnickému zboru Hrubá strana. Týmto by som oficiálne ukončil 11. ročník hasičskej súťaže o putovný podjavorínsky pohár. Na budúci rok vás pozývam na 12. ročník, ktorý sa bude konať tiež v júli o takomto nejakom dátume okolo 20. júla. A oficiálne by som to uzatvoril, pozývam vás do bufetu a bude sa konať diskotéka do ranných hodín, pokiaľ nás nedostihne dážď. Tak nech sa páči. No jasné.